by si vám ani neveril, že existuje takáto vec. To je stredovek. Už to ide. To čo vám vyzerá? Ja. Viete čo, poprosím vás kolegyňke volať, ja som v nemocnici po autonehode. Ja vôbec nemám ani prístup ku systému. Viete číslo dávno? Čo som si tam pribil, som si ešte vtedy. No, je buď tu 804 alebo 803 na konci, hej? Dobre, ďakujem pekne, majte sa dobrý. Ale teraz si zober jednu vec, teraz keď to tak rozhybujem, vieš? A jak to potom bude boleť, keď si tam mohla teraz tak troška uľaviť, vieš? To bude strašne. No ale však si dobrý, keď už máš 105, ty kokošek zo 70. To som ale predtým 105, Aj. 110, no. Ale tu ide o to, vieš, že proste to po tej operácii tam máš tie stehy, všetko dobližené to je. A tam keď, tak vidíš teraz s týmto, keď ideš postupne,